Na dedickom konaní ste ostali zaskočení, že na účte poručiteľa bolo menej peňazí, než ste si mysleli? Môže sa to stať. Napríklad vtedy, ak jeden z dedičov spravoval majetok poručiteľa a mal dispozičné právo k jeho bankovému účtu. To však neznamená, že mohol s peniazmi nakladať vo svoj prospech. Ak si teda niekto ešte za života poručiteľa prevádza peniaze na svoj účet bez jeho vedomia, bez jeho súhlasu a v rozpore s jeho záujmami, jedná sa o bezdôvodné obohatenie. Ak si poručiteľ počas života nestihol uplatniť nárok na jeho vrátenie, tento nárok po jeho smrti prechádza na dedičov. Notár však v dedickom konaní vychádza zo stavu účtu ku dňu úmrtia poručiteľa. Preto je potrebné nárok na vrátenie bezdôvodného obohatenia uplatniť osobitne súdnou cestou. Zároveň je dôležité myslieť na to, že platí dvojročná premlčacia lehota. V prípadnom súdnom spore musia ostatní dedičia preukázať, že peniaze boli prevedené neoprávnene a v rozpore so záujmami poručiteľa. V mnohých prípadoch sa však dá takáto situácia vyriešiť aj dohodou medzi dedičmi a vyhnúť sa tak zdĺhavému súdnemu sporu.